Netradičná oslava bola dnes v Topolčiankach. Nástupca rómskeho Vajdu zo Zlatých Moraviec mal 50. narodeniny. Na honosnú párty prišlo asi 300 olašských cigánov. Stoly sa doslova prehýbali pod jedlom a toľko zlata, koľko vám teraz ukážeme, ste asi ešte nevideli. Zábava začala už skoro ráno. Krátko pred 8 hodinou samotného oslavenca na miesto doviezla luxusná limuzína. Nerátam, čo to stojí. Lebo keby som rátal, potom by som bol šedivý. Pre hostí bolo pripravených asi 20 pečených prasiat, 100 kačíc, 500 jatiernic, 600 klobás a veľa ďalších dobrôt. Pil sa iba ten najdrahší a najkvalitnejší alkohol. Veľké svine pečené sa podáva sa také lečo sa podáva a podáva sa rezne, šaláty sa budú podávať. Budúceho rómskeho Vajdu najviac potešil dar od detí. Kravata celá zo zlata, do ktorej boli vsadené drahé kamene so znakom obľúbenej značky auta. Jej cena je takmer 4 000 eur. Okolo 200 gramov. Robíme